Čaute, toto je náš druhý diel z Farming Simulator 22. Začíname úplne od nuly a cieľ je vybudovať veľkú farmu. Dnes by som tu chcel privítať aj môjho kamaráta Mareka. Čau Marek. Čau. A môžeme sa na to vrhnúť. Dnes by som chcel dokosiť toto pole, ak by sa mi to podarilo. A chcel som vám ešte povedať, v novom videu som vám to zabudol povedať, že môžeme točiť aj iné hry ako farming, ale musíte nám to napísať do komentárov alebo na Discord do našej skupiny, link budete mať v popise. A taktiež môžete sa na Discord ku nám pripojiť, keď budeme hrať. Alebo ak by niekto chcel, môže si s nami zahrať, lebo budeme potrebovať hráčov. Čím viac, tak tým lepšie. Takže tak. Takže kto by chcel, nech nám napíše na Discord alebo do komentáru. A Ešte by som chcela povedať, že to, čo bude pod videom, to si musíte skopírovať a dať to do Google, aby vás to... áno, lebo není to ako link, ale je to ako keby napísané. Takže si to musíte najprv skopírovať, dať si to do Google a tak vás to prepojí hneď na server. A ešte čo budeme dneska robiť v tomto videu? V tomto videu chcel by som pokosiť toto pole, ale či sa mi to podarí, tak to neviem, lebo je to dosť veľké pole. Takže tak. Potom sa aj vystriedáme, aby ste mali pohľad aj z kultivatorovania, nie iba z kosenia. A ja si myslím, že by sme si mohli dať timelapse. Takže
wedding's bright. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, we did. Takže teraz si pôjdeme Čo? odviesť repku na naše družstvo, aby sme ho mohli potom neskôr speňažiť. Takže toto by mohlo byť z tohto videjka všetko. Ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like, odber, koment. Ak by niekto chcel, môže sa ku nám pridať aj na Discord, aby mohol s nami tiež hrať, aby vo videách, ak by niekto chcel. A toto by bolo na toto video všetko. Za kamerou my ešte niečo porobíme, aby sme nerobili 3 videá z tohto istého poľa. Takže za kamerou Marek to dokosí a ako ďalší diel vám dáme kultivatorovanie. Takže toto by bolo všetko. Vidíme sa v ďalšom videu a zase čau. Čau.